Milí čitatelia, do knižnice Ružinov pribudol druhý román od známeho írskeho spisovateľa Adriana McKintyho, ktorý je známy svojimi kriminálnymi a miestami až hororovými románmi pre dospelých. Hlavnými hrdinami románu Ostrov sú postarší lekár so svojimi 2 deťmi a s novou, oveľa mladšou manželkou. Na pracovnej dovolenke objavia ostrov, na ktorom sa rozhodnú prežiť dobrodružstvo bez mobilov a sociálnych sietí. Len čo sa však naň dostanú, začnú sa diať nebezpečné až hororové situácie. Vtedy sa ukáže, či manželka pána doktora je naozaj taká neschopná, ako to o nej tvrdili celý jej život. Preto vás pozývame, milí čitatelia, do knižnice Ružinov prísť si požičať tento strhujúci román z pera známeho autora.